Na základe zlej epidemiologickej situácie v okrese Nitra, krízový štáb okresu Nitra požiadal ozbrojené sily o výpomoc pri plošnom testovaní. Celkovo v rámci okresu je vytvorených 116 odberných miest. Dnes, 9.1., je nasadených 100 veliteľov odberných miest a 22 zdravotníkov. Som nesmierne rád, že pri tomto plošnom testovaní nám naozaj pomáhajú ozbrojené sily v obrovskej miere. Naozaj myslím si, že ani nebudeme schopní doceniť tú pomoc ozbrojených síl, ktoré, teda tú pomoc, ktorú nám ozbrojené sily poskytujú. Či už sú to jednotliví velitelia odberných miest, ktorí tam koordinujú proces, aby všetko na tom odbernom mieste išlo po poriadku a v poriadku a rýchlo a plynule, až po pána podplukovníka Taňašiho, ktorý ich koordinuje a ale aj nám pomáha s riešením rôznych problémov, navrhuje riešenia. Naozaj je to veľmi nedoceniteľný člen našej skupiny nášho týmu. V rámci operácie Spoločná hradba, kde nasadzujeme príslušníkov ozbrojených síl do fakultnej nemocnice Nitra, kde plnia väčšinou úlohy sanitárov, organizačné úlohy, podieľajú sa pri výpomoci očkovania a testovania obyvateľov Slovenskej republiky.